16 súťažiacich. Každý a každá z nich je unikát. Spolu v jednom dome, v ktorom sa niet kam schovať. A jeden tajomný pán domu, ktorý vie, ako sa im dostať pod kožu. Čo by sa tak mohlo zvrtnúť? Najzábavnejší sociálny experiment je tu. Big Brother to vidí. Hra sa začína v pondelok večer na Vojo.